Určite by ste si chceli zajazdiť s týmto parádnym Pagani Huayra. Dokonca možno už máte aj najazdené kilometre, ale neviete nájsť poslednú časť. Milí diváci, vítam vás v dnešnom videu a ako som už spomínal v úvode, dnes si ukážem, kde sa nachádza všetkých 10 častí na toto parádne auto s honosným názvom Pagani Huayra. Chcel by som upozorniť, že sa všetkých 10 častí nachádza na letisku. Poďme na to. Sme na letisku. Prvá a asi najľahšie viditeľná časť sa nachádza hneď na prvej budove. To som trošku neodhadol. A máme ju. Dobre, ideme ďalej. Druhá časť nachádza na tomto oblúku. Získava sa zase asi najľahšie zo všetkých, nakoľko sa stačí len rozbehnúť, prejsť po ňom a máte ho. Ďalšia časť sa nachádza na tejto budove. A máme tretiu časť. Ups. Ešte, že to nemusím obchádzať celé dookola, aby som sa tam vedel dostať. Potom sú ďalšie tri časti, ktoré sa nachádzajú v hangároch. V prvom hangáre prvá. Asi treťom druhá. Áno. Toto je pozor čas, ktorá vám, ak vám nejaká ešte chýba, pravdepodobne ona. Máme piatú časť. Ďalšia sa nachádza na streche tohto hangáru. Super, šiesta. Ďalej sa čas nachádza na tomto radare. Si to musíme presne vypočítať, aby sme potom vlastne narazili do tohto. Dobre. Skúsime to ešte raz. Počkáme sa na ďalšie otočenie. A nie, znova to nevyšlo. Dobre, posledný pokus, potom pôjdeme na ďalšie. No, konečne ho máme, 7. časť. Dobre, 8. sa nachádza tuto. Dá sa pravdepodobne aj získať aj s týmito výskokmi, ale... No a čo, keď musíme. Dobre, 9. časť sa nachádza na vrchu tejto stavby.
ak sa to tak dá nazvať. To bolo čo? Myslím ešte raz. A hneď na prvýkrát, dobré. A ďalšia časť, alebo teda posledná desiatá, sa dá získať jedine výskokom odtiaľto. Tak tesne! Prečo som nestlačil to tlačítko? Dobre, ešte raz. Najprv sa pozrieme, kde sa čas nachádza, aby sme presne mohli odhadnúť skok. Tak toto tam asi nevyskočím. Ešte trošku ďalej. Prečo reklama? Práve teraz. Dobre. Čas sa nachádza zhruba niekde. Tuto. Áno. Ideme týmto smerom od stĺpu. Dobre, snáď sme moc nestratili smer. To bolo čo? To sa môže snadno nestať. Dobre, ešte jeden pokus. Konečne, desiatá časť. A milí diváci, prednešok sa s vami lúčim. Tak dovidenia na budúce.